Najhoršie a najlepšie detské kaše podľa D-testu. Tak táto kaša bola najhoršia zo všetkých. HIV jazerná so slivkami, iba 2%. Obsahovala 3 MCPD látku, ktorá môže poškodiť obličky, pečeň a plodnosť. To bolo 5. miesto. Na 4. mieste sa umiestnila Sunar rýžová s banánom a Hami rýžová banánová, iba 30%. Dôvod? Zvýšený obsah arzénu. Ten sa môže ukladať v tele a poškodiť nervový systém dieťaťa. 3. miesto. Gerber, tiež arzén na hranici plus pridaný cukor. Bola to jediná káša s pridaným cukrom navyše. 2. miesto. Sunar a Hami ovocné s viacernou zložkou 68% až 78%. Bez pridaného cukru, nízky arzén a priateľné hodnotenie. 1. miesto. DM Bio, Kendamil a Nutrilon až 85%. Bez arzénu, bez cukru a čisté zloženie. Ideálne pre vaše dieťa. A vy, ktorú kašu ste dávali svojmu bábätku? Napíšte mi to do komentára a ďakujem. Ak sa vám páči to, čo robím, hoďte mi to tam tiež. Ďakujem.